Tak čaute ľudia. Dneska máme tu druhý diel z Escapeov. Zas som tu s malou kamoškou. Čaute. A ideme escapeovať z Mid veci. Hej, ale to je proste dačo nové. Potom si zahráme... Potom si asi zahráme tretí diel a to bude Squid... Učenie zo Squidberry Priceom. Čum, tu sa môžeš posunúť na začiatku. Fakt? Hej, do ničoho. Počkaj do rytia. Ja som to posunula, tak kde? Ja sa chcem posunúť. Počkaj, to je killer, toto. Nie. Tak tam počkaj na mňa. Musím vrátiť. OK. Takže ľudia, počkajte chvíľu, lebo ja som sa tak kde dala. Takže čakaj ma na checkpointe. Hip. Hop. Hip hop. Čakaj ma. Musím ísť cez rybky, skrátku. Potom si zahráme asi Berry's Price, ale nový diel. Ty čo? No viem, ale Berry's Price. Je tamto. Ale to je nový. To je hrozné. Čum. Ale veď sa pozri. There's the Squid Game. Ježiš. Tu sú ľadovce, ktoré padajú. Ľadovce, tento cencúľa. Nevidím ťa. Ty sa na mňa nejoinula. Sa na mňa joini. Som sa nejoinula na server. Inak ťa nepočkám. Ale to je úplne reálne, pozri. Videla si, keď som tam spadol, pozri. To je úplne reálne. Fakt? Cancel. Dobre. Ty máš super vec. Tak to, že... Zase počkaj. Povedal si, že ma počkáš. Dúfam, že sa joinula. Áno, joinula. A teraz, že nejoinula. Pôjdem si to prejsť sama. Čakám ťa tu na hore. What the... To je nejaké mesko? Vyklepávačky. Zase sú tu tieto cencúle s tým mrazeným škaredým meskom. Karotio. Vieš o tom, že mám rada ja sa presunul. Ja to presunula. Ty si sprostý. Christmas update. Napoj sa na mňa. Ja nechcem Christmas update. Napoj sa na mňa. Chceme to tu máme takéto, že každý sa odpojí omylom. Presne. Čakaj. Je sa líbo a mne to niečo ukazuje. Napojil si sa na mňa? Mne to ukazuje nejakú debilinku. Mám za to, že sa líbol. To čo je? Mne sa to nedá. Tak ma chcem čakať. Meska, Nie, nemusíš ma čakať, okej? Alebo ak chceš, tak ma čakaj. Okay. Pozri, ja si idem. Ty si ideš bomby. Idem za tebou. Díky za rybky. Ňau. Nie, prosím, skráme tam. Dole. Ja som mačka, takže ja si potom asi dám jeden diel o skine, jak sa robí mačací skin. Brookhaven. Nie Brookhaven. Čus. Čau. To jak si prišla sem? Normálne som preskakala. A mne tu ukazuje niečo. Mne tu stále vybehujú tie hry. Lebo klikáš a máme to. Nie, ja to robím iba. Čakaj. Čau. Toto je mrazená Mia. Dobre, už som Mrazená tam. Mia. Čau, čau. Tam bola mrazená Mia. Počak. Ja som urobila mrazenú Miu. Toto je fest pomalé. Som urobila mrazenú Miu, jak som spadla do... A ja. Teraz robím mrazeného Olivera. Tu musíš takto preskákať. Čo to táto toho. Musíš... To je easy. Dá. Ale na konci to dá už rýchlejšie. Ideme po schodoch dole. Neskôr. A zase ideme do tejto mrazničky. Čavičky, nejako im tu nefungujú tieto. Čo? Tieto zladovač. Presne. To nejako vidí. To je no admittance autorize personal only. Toto som už tiež hrala. Ideme po klobásky. Ahoj, klobáska. Jak si tam skočila? Tak tomu dal tú úlohu. Henrikovi mi to povie. Čo? Jaj? Ahoj, klobáska. To mu dal Marko.
Čakaj. Čo zrovna mne? Lebo teba vtedy miloval. Ja? Ty si inteligentný. Neviem. Čujem, otváram dvere. Takže na mňa čakaj, lebo ja tu mám čakám na nejaké ryblinky. Jo. Ideme otvoriť. Počúvaj ten zvuk. Čum, počúvaj. Si vole? Ahoj. Čo oni sa tu zatvárajú? Tu sú sekerky. To sú na mesto. Ja sa to iba normálne dotkol. To čo sú tu kravy? Čakaj ma. Čau kravička. Ona To ma je tá nezabije. plastová. Vieš, to je tá plastová kravička. Pozri, ideme tam. Vidíš, že to je Ukážem ti plastová jednu vec. krava. Čum, poď sem, naspäť. Poď naspäť. Ježiš. Ukážem ti vec. Ja sa zabijem, počkaj. A tak tam nemôžem ísť. Poď, ideme to preskúpať. Tu je mŕtva kravička. Set. Čakaj ma. Označíš tam do komentárov set krava. Inak to napíše do komentárov Ryb krava. meno svoje a bude veľmi pekné cez Roblox, tak ja mu pošlem fripeta. Musíte mi A povedať, napíšte ale čo do komentárov ryb kravička. presne. A A dáme vám na srdiečko. like. Srdiečko. Srdiečko, to je jedno. Ja už to krava. mám proste z TikToku, že like proste na komentár. No tak dobre. A potom ešte no za tú hru napíšte mi mená každý a za to meno mi napíšte ešte hru z Robloxu, ako najradšej hrávate. Hej, nejakú escape. Nie, nemusí to byť escape. Okay. Hociaka. A potom vám to Oliver natočí. Jak to No. hrá on. Iba, A potom iba možno. Lebo Lebo ja hlavne vám súťažím o petov. Môžete vyhrať peta profesionálneho. A hej, a keď vyhrajú menom, ktoré bude najkrajšie, no tak si zahrá vašu hru. No to je tiež pravda. No. Zahrám si tú vašu hru a ešte vyhráte toho peta. Áno. No, ak budete mať dobrú hru. Lebo vidíte moju A na trofej. konci videa zhodnotí tú hru od 1 do 10. To je pravda. A hlavne to nezabudni, čo tu vravíme. To bola sekerka. A do komentárov píšte, či chcete viacej videí so mnou. No to je pravda. Sa bojím tej sekery. Ma zabila. Jo. Veď ja som sa ničoho nedotkol. No super. Že? Napíšte mi do komentárov, či som sa ničoho dotkol. Voto. Bo tam je sekerka. Ale ona sa ma ani nedotkla. Presne, o tom sú... Čože? Bičko. Ty, to bolo tesné. Počkaj ma. Čakám. Otvorte sa dvierka. Idem za tebou. Počkaj, som si nezobral checkpoint. No dor. To nechceš. No. Synchro. Videla si, jak som sa zavesil? No. Som nemohol stať. Tu nie je jackpoint. Čakajme. Až dole je jackpoint. Čakajme. Dobre, ideš hrať jackpoint. Počakajme. No! Idem ťa pozorovať. Moc sa nevidím, ale dobre. Aha, teraz sa uvidím. Tak ťa pozerám. Ale tá kráva na mňa... Počkaj, nechcem vidieť, že na mňa čumí. Idem trochu ďalej, potom sa vrátim, okej? Nechcem vedieť, či tá kráva na mňa naozaj čumí. Zdala som to. Neznačím, keď na mňa v nejakej hre niekto čumí. Proste scary. A hrozné. Zase tam je ryb krava. Áno, podľa mňa na mňa... Nie, to nie je ryby krava. To je iba krava, čo na mňa čumí. Okay. No čo si sa zabil? Neviem. Ani on.
Čau. Tu je tá krava, čo na teba bude čumať. Nie, tá krava na teba nečumí, tá čumí na to, kde si najviackrát sypla. Reálne. Nie, tam bola bariéra. Nevidíš? Nie, tam není bariéra podľa mňa. Kamu To tam zelené. není. Ale toto vieš, keď skočíš odtiaľ to, z tohto hrdzavého, sa skočí na to nižšie hrdzavé, tak tam je bariéra. Fakt. Aha, skús to. Ok, idem si zobrať checkpoint. Neber si ho. Aj tak som spadla. Teraz naraz. 3. Počkej, No. poď za mňou. A tebe stačí, aby si skočila z tohto, čo je vyššie a snažila sa skočiť na to, čo je tam nižšie. A už si mŕtva. Vidíš, tam je trochu nižšie, tam. A tam už si mŕtva potom. Počkej. Tam je, Aha, tu je vidíš? bariéra, hej? Rovno som ti vravel. To nechceš. Som chcel skočiť. Poradím vám, toto nehrajte. Potom na konci videa toto tak Ohodnotíme. ohodnotím presne. Aj predtým tá hra, no tak tá bola koľko? 10? Tak 6. Pre mňa ako... Podľa mňa je to takých 5, hej. 5 z 10 presne. Aj 5 z 10 Bola moc krátka. A nikto nás tam nenaháňal. Táto tiež bude mať bodov za to, že nás nikto nenaháňa. Hej, a proste, a teraz ma kráva zožere. Fakt? No, hej. Čum. Čo? Čum? No, hej, zuby. Ona má lepšie zuby než ten typek. No, proste. Ale za to, že nás to aspoň žerú, tak ja tomu dávam aspoň tých Ale 50. Ja dávam zatiaľ tých 5 z 10. Ja dávam 5 z 10 normálne, lebo ja mám najradšej tie hry, kde nás naháňajú a to sú také proste... Tie sú lepšie, toto sú také obyčajné. Ale že kto klope. To sú také obyčajné. Zjedz ma. Také obyčajné. A mi sa páčia tie, čo naháňajú alebo utekáme a tak. Uj, Čau. ja sa chytil Ty tej... si ma zrazil na zem. A sypol som. Si ma zrazil na zem. No. Ty si debil. Au, chápeš, to sypneš. Tu je laser, to Veď. nás zabije. Nie. Tu je zeleninka, vidíš? Aspoň kravička papkala tam. A toto čo zožrala? Ona zožrala... Aha, odpad. Veď, toxický materiál tu žere. To sa nesmie. To sa nesmie žrať. Ale akože jeden bod dávam za to, že je to také realistické, že keď spadneš, no tak urobia sa tam tiež bunky. To je pravda. Ale hneď vo vode nespadneš ako. Toto sa mi už nespadneš. nezdá obísť mesiarstvom. Vôbec. To máš akože normálne prejsť? To je akože, to sa mi absolútne nezdá, že je to obísť mesiarstvom. To je pravda. Keď už teraz máme kravu a farmu proste. Ako meso tu je, ale nejako málo. A že jedno mesto... Nie, to Dávam poznám. to To opäť. poznám. To poznám. Ja viem to. Taká Mela mi dala lajka, prosím, že to nemala. Toto? Ja viem, toto bude stredné určite. Je to stredné. Tak ty si pako. Vždycky si to skontroluj. Teraz by to malo byť Ja ti sredné. vidím tvoj tým. Nie? Si ty debil? Zase to nie je stredné. Teraz by to mohlo byť stredné konečne. Prečo to stále nie je stredné? Škoda, že sa to neotvorí. Jaj! Aha. Škoda, že sa to neotvorí. Čo? Tie dvere. Presne V tom bola hrdle. sranda. Ale akože takto, keby sme to mali v ústach proste. Hrdle. Alebo proste tak v sebe. To by bolo riadne divné. Keby sa tu Presne. takto dvere otvárali. Zase tu sú dvozné. Nie. Tá moja hlava. Čum? Teraz to kravie hovno. Počkaj. Nevidel som. Ty si mala od hovna hlavu. Určite.
Hovno Ale čum na moju hlavu. A toto je Čum. koniec. Čaute.